Čo myslíte? Kedy sme v našej relácii dali naposledy priestor žarnovickým ochotníckym divadelníkom? Nuž, bolo to už dosť dávno, pred vyše rokom a pol, 25. marca 2020. Vysielali sme vtedy záznam z veselohry Ivana Stodolu Čaj u pána senátora. Jej premiéra sa uskutočnila ešte o ďalších 10 rokov skôr, v polovici marca 2010. Na okresnej súťaži v Novej Bani získalo naše divadlo pri pekárni s touto hrou ocenenie za tvorivú aktuálnu inscenáciu, Dušan Cerovský cenu za najlepší mužský herecký výkon a čerešničkou na torte bol postup do krajskej súťaže v Revúcej. Takýto úspech po niekoľkoročnej prestávke bol povzbudením k pokračovaniu v tradícii ochotnického divadelníctva v Žarnovici. Pre ďalšiu sezónu nacvičili s režisérkou magistrou Ingrid Káčerovou veselohru pod názvom Juvelír alebo Hľadá sa ženích od Jána Chalupku. Pri sledovaní vysielania nech vás nemýli poloprázdne hľadisko. Záznam je z reprízy z 5. júna 2011. Premiéra bola odohraná v piatok 13. mája 2011. Bolo vypredané a napriek problematickému termínu piatok 13. všetko dopadlo nakoniec na výbornú. Ak nás tu pristihnú? Jaj, ty si Bojko. Myslel som si, že ti láska dodá sily, keď sa vkradneme k tvojej najmilšej. Mám výsostný záujem, aby som ťa čo najskôr videl ako šťastlivého mladoženícha. To dodá aj Sabínke chuť. A ja budem tiež možno onedlho žiariť od šťastia. Poženica, ja... No a? No a na čo potom chodíš na randevu? No, aby som spoznal svoju nastávajúcu. Ale hneď sa oženiť. Oj, bratku môj milý. To sa našej povie, ako spraviť. To je ten našek. Ale ja na tvojom mieste by som veľmi neškrupuloval, kým ti ju niekto z prednosa neuchytí. Čo to táraš? Vario, niečo vieš? Krúti sa niekto okolo nej? Ešte nie. Ale čo nie je, môže byť. Ja na tvojom mieste by som ju aj uniesol. Našiel by som si útulný domček. Pred domom by bola malá lavička pod smutnou vrbou. Tam by sme vysedávali za letných podvečerov. Okolo domčeka zelená lúka. Cez ňu sa ženie bystrý potvočik do rybníka. Na brehu záhradka. Večer mesiačik. Vieš, musím ťa zaučať ako tvoj dobrý kamarát. Lebo neviem, či tie náhľady nebudeš onedlho potrebovať. No, skončil si už. Kým sa nevydá urodzená frontolínka, tak nebude nič. No. Tu máš. Už mi je súdené ostať starým mládencom na veky. Sabína sa nechce vydať, kým sa nevydá Ľudmilka. Prekliaté Evino pokolenie. Ľudmilka moja zlatá, taký som šťastný, že ťa vidím. Ja sa teším, ahoj. No počkajte, ja sa nebudem dívať. Nemám okradnúť bosk? To je vždy celkom zbytočná otázka. No už teda opravujem. Ale nie, Milosa, niekto príde.
Len rýchlo, kým sa nepozerám. Prosím. Prosím. Juj, ale ste nešikovní. Ja už by som dávno 10 a nie len jeden bos ukradla. Teraz sa nepozerám. Ešte raz. No ale už dosť. Mám dosť ukradnúť toho šťastia. Rozhodol som sa, že budeš navždy moja. Ale pán učiteľ, takéto reči... A vy, Sabinka, prečo sa na to čertíte? Veď Stonoha je počestný, odvážny, múdry, statočný a ani mucha neublíži. A čo je najdôležitejšie? Veľmi vás ľúbi. Keď hovorí o vás, stále vzdychá a očami krúti, až mi je hnúto. A volá vás svoju dulčinu. No ja dám dulčinej, nech mi nechodí na oči. Ale však on je najšťastnejší, keď môže byť pri vás. Naozaj? No veď však ja sa teším, keď ma pochytí a vyobí ma a vystiska, až mi kosti praštia, bodaj ho porantalo. A viete, čo chcel? Aby som ho vraj boskala. Priam tak, ako ste vy chceli od slečinky. To si počkáš, keď je trulo. No ale keď ma na silu poboská, no čo mám robiť? Ja sa neviem brániť. Ale odo mňa sa toho nedožije tak. Časom sa rozplynú. Moja dulčinea! Svedy fúria! Ten na nič hodník všetko vypočul. Všetko, moja dulčinea. A teraz to povedz aj mne, povedz konečne áno. Poviem áno, tu máš to, len povedz áno, aby som ťa mohol pritisnúť na moju mužnú hruď, do môjho objatia, v ktorom môžeš byť stále. V zime, v lete, aj na jeseň. Pekný domček si postavíme. Miško môj. Pre teba kúpim kozičky, gitaru, hrbličky. Na gitare ti budem hrávať, keď budeš kozičky pásť. Hrbličky nám budú hrbútať. Aj my si budeme hrbútať. No povedz áno a daj sa mi boskať. Ale tvoja dulčinea, nebuď taká a povedz, že... Nechujem, nedám ti. Dajte ruce, brodová, ženičky, misky, rajnice. Ký barom zrovna teraz musel priniesť. A kam išla milostivá a kedy vráti? Neviem. No a to mi ide podať hneď. A vidím s ním a tebú, ohé, čest. Som rada hádzi šádor, ejadení trháva úra. A čo? Keby ste boli aj sám pán cisár, aj tak vám nič inšie povedať nemôžem, len aby ste počkali. Aká to, pedočivosť. Môžem tak rozhodčať, čakám tu povestie, prosím vás, že čakám maniku. Ale nemôžem, som tu host, ako vy. A okrem toho nikto nie je doma. No. Čo len tí chlapi mohli vyhútať, keď mi Miloslav slúbil, že už čoskoro budeme svoj. Mali ste čušať a bol by vám to za jeden bos prezradil, ale vy ste sa hneď urazili. A či som ja klebetnica? Ale veď to nepovedal a zbytočne sa durdíte. Ej, ale ja zistím, čo vyhútali. Stonoha mi to prezradí, ten nepovie len to, čo nevie. Musím na to pripraviť knedge frau Frtolinku. Dnes jej poviem, že sa chcem vydať a točím skôr. Pohár vodičky. A mne čo si jesť, som hladná! Ište máme! Ale ste mi len dve narodnice, či ste nemohli aspoň na to cest mamičke v ústrojky prísť? No nevidíte, aká je ústa tak? No ale keby ste nemali starosť o gánov, ktorí tu obskurujú, aj by ste prišli. Aj ty by sa tešila, keby tak niekto okolo teba obskuroval, ale ťa ani jeden nechce. Hej, ale ti velie ten jazyček. Taká bezočivosť. Vidieť, že si nevzdelaná stvora. Ja som mala poriadny ercínok a tam som mala iných ctiteľov. Nie takých. Ha! A pán učiteľ, že skade ruka, skade noha. Ha! A pán tutor, čo povedali? Mrdol plecom, keď som mu vašu žiadosť predniesla, že mi odraje čase potreby. Dáčo mi patrí, že nesmie svoje peniaze len tak nemilo Bohu medzi cudzích ľudí rozhádzovať.
Keď sa vydám, dá mi všetko. Ha, to sa načakáš. Ani nie tak dlho. Nie zajtra sa pristiehuje aj môj nastávajúci a bude svadba. Čo si povedala? Že sa vydáš a máš súhlas pána tútora a môj? Pán tútor si nechce mať nič. Môžem si robiť, čo chcem. A na môj súhlas šakať nebudem. Lebo viem, že všetko chcete len pre svoju Irmušku. Mama! Mama! Nesmie sa vydať skôr ako ja! Nesmie sa vydať predo mnou! Neboj sa, neboj. Polovica domu je moja. Ešte mám tu nejaké slovo. Najskôr sa vydá Irmuška a potom si rob, čo chceš. Oh, môj Miloš! Dobré predpoludne. Dajže Bože! Nuž, pán advokát, prišiel som sa spýtať, kedy pôjdeme na ohľady. Ešte dnes, Janko, ešte dnes. No a či už viete, ako sa máte správať v takom urodzenom dome? A čo tam o takých sprostostiach? Ako máte lásku vyznávať, milosti? Ale čo to sú sprostosti? Hlavne ja by ma chcela. A vy ste povedali, že ma bude chcieť. Či nie je tak? Ja vášho pánskeho Hanciáša. Ale bude vás chcieť, bude vás chcieť. Ale musíte na ňu vedieť zapôsobiť. Oči ja neviem zapôsobiť? Na každého brava, na každého vola, len ho chytím do ruk a hneď na ňo zapôsobiť. Divadelná hra Juvelír od Jána Chalupku je o láske a o prekonávaní prekážok, ktoré ju robia ešte krajšou. Bola už prvým predstavením ochotníckeho divadelného súboru, ktorý bol založený pri osvetovej besede v Žarnovici v roku 1977. Pod taktovkou režisérky Antónie Benčaťovej sa ako Frntolinka vtedy predstavila magistra Mária Beňová. O 34 rokov neskôr si zopakovala úlohu vdovy Frntolinky, hľadajúcej ženícha pre dcéru Irmu, tentoraz v podaní Jany Brigantovej. Nevlastná dcéra Ľudmila, inak Tatiana Babčanová, sa vydať ešte nemohla, lebo staršej dcére sa patrí vydať ako prvej. Chyžná Sabína, ktorú stvárnila Gabriela Cerovská, sa zase nechcela vydať skôr, ako sa vydá Ľudmila. Nájsť ženícha pre Irmu mali záujem aj učiteľ Miloslav v podaní Mariana Babčana, Miško Stonoha v podaní Romana Káčera za asistencie drotára Maca Čurimuriho v podaní Miroslava Špilmana. Lenže Irme s Frntolinkou neboli v Kocúrkove dosť dobrí nápadníci, ktorých zahral Dušan Cerovský. Keď sa už konečne podarilo nájsť vhodného juvelíra Randa Háziho osobe magistra Rastislava Uhoreckého, prišla ho zatknúť ako sobášneho podvodníka policajtka magistra Julia Hlavačková, ktorá hrala aj úlohu krčmárky. Frntolinka s Irmou museli od hanby opustiť Kocúrkovo a láske Miloslava s Ľudmilkou a Stonohu so Sabínkou nestálo už nič v ceste. Hru Juvelír napísal Ján Chalupka v roku 1868. Jej komika a mnohé narážky na nežiaduce javy z čias, kedy vznikla, sú rovnako pôsobivé aj dnes. Pán doktor, viete, kto je to? A čo ten doktor urobil? Obyčajný tulák. Už niekoľko dievčeniec ľudom manželstva oklamal a o peniaze ich obral. Pána Irma, to nie je ani troška smiešné. Počula som, že aj u nás sú ženu hľadal. S jednou vdovicou sa dokonca aj oženil. Keby sme neboli prišli o niekoľko dní neskôr, uzbývam, nemal kto z tohto bahna ťahať. Tvoj tovar rozpredáme. Má práve takú hodnotu, ako čo handráry na trhu predávajú. Marš! Zbom!
Zostan tu zdravá a odpust mi. Ja toto všetko položím na smrteľnú posteľ. Ja ten túto hanbu neprežijem. A prišiel už Fiaké. Už čaká, milostivá pani. Tak s Bohom. Šťastného videl Boh. Nemá niečo. Ludmilka, pozrite, tam stoja Stonoha aj Miloslav. Poďte, zakývame ich. Jaj, idú sem. Sabinka moja. Pán Stonoha, toto si vyprosím. Moja dúčina, púď moju vernú. Takže sa vám ešte vždy sníva o manželstve? No ale ja chudobná stvora, či ja môžem pomyslieť na vydaj? O to sa nestaraj. Všetko zariadím, ty nakúpiš a ja zaplatím. Len povedz áno. Áno, Miško! Zvanie dobre. V tejto chvíli sme sa aj bez prstienkov zasnúbili. Ale nedáme. Kontrakt sme len ústne urobili. A ja som mi na miesto štempla pečať prilepil na ústa. To je šťastný deň. Dve svadby a macoko na utekáči. Dajte hrnce drotovať! Hej, to si musíš počkať, čurimuri, lebo ešte ani hrncov nemáme.